K odberom orgánov pristupujeme so všetkým rešpektom, tak ako u každej inej operácii. Pripraví sa operačná sála tak, ako na normálnu operáciu. Na operačnej sále je anesteziológ, ktorý sa stará o toho pacienta až do toho jeho konca. Sú tam operujúci, sú tam sestry, ktoré zabezpečujú všetok servis, ktorý tam má byť. Čiže nie sú tam žiadne trasolištia krvi ani žiadne nejaké hororózne scény. Naozaj všetok rešpekt, ktorý to vyžaduje. Ani sa to nedá robiť inakšie. Na to, aby ste mohli odobrať tie orgány, musíte mať veľmi dobré sústredenie, veľmi dobrú výkonnosť a celá organizácia na sále musí perfektne klapať. Lebo to, čo robíte, je vlastne pre budúce dobro toho, aby ste získali tie orgány, ktoré budú znova môcť byť použité pre iného človeka. Potenciálny darca, ktorý je v príprave na darovanie orgánov, je už kompletne vyšetrovaný v rámci toho procesu celého, ktorý stojí ešte predtým, ako sa orgány odoberú od tohto darcu. To znamená, že my už dopredu vieme, ktoré orgány budeme odoberať. A vždy sú to takmer obličky, veľmi často pečeň, veľmi často srdce, alebo aj pľúca, možno niektoré iné orgány. Príjemcovia sú zaradení do nejakého waiting listu, nejakej čakacej listine. Tá čakacia listina je na každý orgán vytváraná, je súčasťou práce Národnej transplantačnej organizácie a podľa tej čakacej listine, prísne podľa poradia a podľa toho, ako splňujú jednotlivé parametre tie orgány, sú transplantované. Keď sa jedná o obličky a vieme, že teraz dobre máme nejakého potenciálneho darcu a budeme ho transplantovať, my už vieme asi dopredu, že aké možnosti máme a urobí sa prvý predvýber, ktorý vlastne sa buď potom potvrdí alebo nie, podľa toho, aké aktuálne sú tie orgány, ktoré vyberieme. Telo darcu potom, ako sa odobrali orgány, sa znova uzatvorí a celé telo darcu sa ide na ústav súdnej anatómie alebo súdnej patológie, kde sa musí vykonať súdna pitva, aby sa potvrdil príčina smrti, ktorá bola stanovená a celý prípad sa uzavrie. Celé telo sa vlastne uzavrie. Je to veľmi podobné, ak niekto videl, ako sa robí súdna anatomická pitva, kedy sa vlastne musí rozrezať človek a musia sa prezrieť jeho orgány, aby sa zistila príčina smrti. A potom sa celé telo znova uzavre. Takže je tam zachovaná všetká úcta k tomu ľudskému telu a vyzerá ako každý iný človek, ktorý zomrel a ide na pohreb.